Vo štvrtok 8. decembra sa v centrálnej študovni Univerzitnej knižnice uskutočnil už 9. ročník adventného koncertu Prešovskej univerzity. Akcia so začiatkom o 2. hodine popoludní sa konala pod záštitou katedry hudby Fakulty humanitných a prírodných vied, Prešovského hudobného spolku Súzvuk a Univerzitnej knižnice. Adventný koncert otvoril krátkym príhovorom umelecký vedúci a dirigent Kameráty Akademika, docent Karol Medňanský. Milí mali priatelia, dovoľte, aby som vás privítal na 9. adventnom koncerte Kameráty Akademiky a jej hostí, ktorý sa koná ako záverečný koncert 8 akademických komorných koncertov. Privítali sme dve vynikajúce zborové jubilujúce telesá, spevácky zbor slovenských učiteľov, ktorý oslavil tento rok 90. výročie založenia, a 80 rokov mladší miešaný spevácky zbor Prešovskej univerzity Nostro Canto. Dva koncerty boli venované veľkým jubileám vynikajúcich svetových skladateľov, 200. výročiu narodenia Franza Liszta, keď sme privítali dve vynikajúce maďarské klaviristky z univerzity zo Segedu, a Jána Cikera, keď sme si pripomenuli z té výročie jeho narodenia. Na koncerte sa prezentovali viaceré hudobné telesá pôsobiace na Prešovskej univerzite. Inštrumentálne skladby predstavili členovia komorného orchestra Kameráta Akademika, ktorý v druhej polovici novembra absolvoval turné v Českej republike. Odohral aj koncert na pôde Karlovej univerzity v Prahe. Zborový spev svetských a cirkevných vianočných piesní reprezentoval spevácky súbor Nostro Canto. Na 9. adventnom koncerte vystúpili pod taktovkou doktorky Tatiany Kanišákovej. Okrem študentov katedry hudby pôsobia v Nostro Canto aj poslucháči iných katedier a fakult v PU. Súbor tohto roku oslavuje 10-ročné jubileum. Široký repertoár súboru, skladby barokové, renesančné, ľudové, spirituály a rôzne evergreeny bol badateľný aj v tohtoročnom vystúpení jeho členov. Adventný koncert sa na Prešovskej univerzite stal už tradíciou. O jeho úspechu svedčili i tohto roku divákmi hojne zaplnené priestory študovne. Pre Mediálku TV Peter Molnár.